Vianoce sú sviatky pokoja a lásky. Niektoré krajiny však slávia veľmi netradičným spôsobom. V dnešnom videu sa na nich pozrieme. Moje meno je Lady M a ak ma chceš podporiť, daj odber a like. Ďakujem. Fínsko, vianočná sauna. Vo Fínsku si až 80% obyvateľov na štedrý večer dopraje vianočnú saunu. Enjoying the Christmas fest? Inquisitive Magic Snowman? Oh, yeah! Je to hlboko zakorenená tradícia a slúži hlavne na relax a upokojenie mysle pred štedrou večerou. Používajú sa prírodné vône ako breza, smrek alebo borovica, čo dodáva autentickosť. Kolumbia, noc malých sviečok. Táto tradícia sa koná v noci zo 7. na 8. decembra a označuje začiatok vianočného obdobia. Ľudia zapaľujú tisícky sviečok a lampiónov pred svojimi domami a na verejných priestranstvách na počesť nepoškvrneného počatia Panny Márie, čo vytvára nádhernú a pokojnú atmosféru. Filipíny, obrie lampióny. Mesto San Fernando, nazývané hlavné mesto Vianoc Filipín, organizuje festival obrovských prepracovaných lampiónov, parols, z ktorých niektoré dosahujú priemer až 6 metrov. Je to vizuálne pôsobivá oslava svetla a remesla, ktorá symbolizuje betlehemskú hviezdu. Kongo, hudobno-dramatické inscenácie narodenia Ježiša. Namiesto darčekov sa v kostoloch odohrávajú hudobno-dramatické inscenácie narodenia Ježiša Krista, ktoré trvajú aj niekoľko hodín. Začínajú stvorením sveta a končia návštevou troch kráľov, pričom scéna narodenia sa odohráva presne o polnoci. Estónsko, prvý hosť. Prvý návštevník ovplyvňuje šťastie na celý rok. Vítaný je tmavovlasý muž. Taliansko, dobrá čarodejnica Befana. Namiesto Santa Clausa alebo Ježiška navštevuje talianske deti v noci z 5. na 6. januára na troch kráľov Befana, stará žena podobná čarodejnici na metle. Dobrým deťom nosí sladkosti, zlým uhlie. Venezuela, na korčuliach do kostola. Jazda na kolieskových korčuliach na ranné vianočné omše, vo Venezuele je to tradícia. Počas adventu sa ulice uzatvárajú pre autá, aby korčuliari mohli bezpečne prejsť do kostola. Po omši nasledujú spoločné raňajky. Kolieskové korčule používajú, pretože v tejto krajine v decembri teplota 19 až 25 stupňov. Japonsko, vianočná hostina v KFC. Vďaka úspešnej marketingovej kampani z roku 1974 sa stalo v Japonsku tradíciou jesť na Vianoce vyprážané kura z KFC. Menu okrem kuracieho kyblíka častokrát obsahuje aj jahodový tortový dezert. Pobočky bývajú preplnené, často sú nutné rezervácie aj niekoľko týždňov vopred. Vytvárajú sa dlhé rady. Nemecko, hľadanie vianočnej uhorky. V Nemecku na vianočný stromček schovávajú ozdobu v tvare kyslej uhorky. Prvé dieťa, ktoré ju na štedrý večer nájde, získa špeciálny darček a má právo prvého výberu darčeka. Lotyšsko, maskované sprievody. Počas zimného slnovratu chodia po dedinách maskované postavy, ktoré predstavujú zvieratá alebo mýtické bytosti, tancujú a spievajú, aby odohnali zlých duchov a priniesli šťastie do domácnosti. Táto tradícia je podobná Halloweenu, ale s hlbším duchovným významom. Ukrajina, pavučiny na stromčeku. Ukrajinci si na stromček dávajú pavučiny. Dôvodom je symbol šťastia a bohatstva, spojený s príbehom o chudobnej rodine, ktorá nemohla deťom ozdobiť stromček. No na Vianoce ráno našli pavučiny, ktoré sa premenili na zlato. Mexiko, noc rečkoviek. 23. decembra umelci vyrezávajú z rečkoviek Betlehemy, spájajúc kreativitu, tradíciu a vianočnú atmosféru do výstavy na námestí. Samozrejme nechýbajú ani ocenenia pre najlepšie diela. Nórsko, schovávanie metiel. V Nórsku je na Vianoce zvykom schovávať všetky metly, aby ich čarodejnice a zlí duchovia nemohli ukradnúť a použiť na lietanie a škodenie počas štedrého večera. Tento zvyk pochádza z dávnych povier, kedy sa ľudia bosoriek báli. Juhoafrická republika, vyprážané húsenice. Kým na Slovensku a v Česku na štedrú večeru máme kapra alebo rezne, v Južnej Afrike si vychutnávajú vyprážané húsenice. Obsahujú vysoké množstvo bielkovín, viac ako hovädzie mäso a ich chuť je opisovaná rôzne, od orieškovej cez podobnú krevetám až po údené alebo spálené mäso. Po vypražení sú chrumkavé. Wales, spevácky súboj s lebkou. Meryl Witt. Strašidelná tradícia, pri ktorej sa od dverí k dverám nesie ozdobená konská lebka na tyči, ktorú nesie osoba skrytá pod plachtou. Počas Vianoc vyzýva majiteľov domov na spevácky súboj a ak prehrajú, musia Meryl Witt pohostiť. Katalánsko, polienko, ktoré nadeľuje darčeky. Malé drevené polienko s tvárou, červenou čiapkou a nohami. Od 8. decembra do Vianoc ho deti krmia ovocím, sladkosťami a prikrývajú dekou. Počas štedrého večera ho deti bijú palicami a spievajú pesničky, kým z neho nevyjdú malé darčeky.
Ďakujem, že ste sledovali toto video, dúfam, že sa vám páčilo, dajte like, odber a napíšte do komentárov, aká tradícia bola najzvláštnejšia a naopak, ktorú by ste si radi vyskúšali. Prajem vám veselé Vianoce, šťastný nový rok a budem sa tešiť pri ďalšom videu. Zatiaľ, čau!